náhle som vlastne videla na Facebooku post, že vlastne je tam možnosť 8x5-dňový pobyt rehabilitačný, tak som sa neváhala vlastne zapojiť do tohto projektu a nebanujem. Som veľmi šťastná, že som to spravila, lebo konečne vidím na malé určitý pokrok. Vracia sa mi naspäť dieťa to, aké bolo predtým, ako nastali tie zdravotné problémy. Vidíme pokroky, že už krásne dvíha nožičkami. Ako chce chodiť popri nábytku, tak už len nešúcha nožičkami teda, ale krásne si ich dvíha a ide jak strela. Takže vidíme veľké pokroky po tom vlastne 5-dňovom pobyte. Sú to ľudia na správnom mieste a fakt, že vidno, že vlastne žijú tou robotou a že ich to baví a že milujú svoju robotu. A vedia to s deťmi. Vedia to ako nie na zaplatenie takýchto ľudí. Ako otvoria dvere s úsmevom, nás čakajú, tak je to úplne akože niečo iné. Jednoznačne nech neváhajú a proste prihlásia sa na takýto na začiatok 5-dňový pobyt, pokiaľ budú mať možnosť. A verím, že zmenia potom názor a budú sa chcieť vrátiť opäť sem, nakoľko proste fakt išla som s takou menšou dušičkou, že či budem vidieť pokroky, ale každopádne vidím veľký pokrok za tých 5 dní a neviem, čo by to bolo, keby sme absolvovali plných 10 dní, ale každopádne v marci nás tu máte opäť. Ako je to, fakt je to nezaplatenie a keby sme mohli, tak sme tu opäť. Lebo vidíme na tých deťoch, že stačí im len trošku pomôcť. Lebo doma, áno, doma sa cvičí, ale nie je to také odborné, nie je to proste, a tu keď je to intenzívne, je tam masáž, hlavne masáž. Masáž tie deti, proste, lebo keďže máme hypertonus, takže tie detičky sú napäté a len tam stačí fakt trošku tej masáže a tie deti sú úplne ožité, že proste sa uvoľnia. Isto sa vrátime ešte, aby sme napredovali.